Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Prečo je život niekedy taký krutý? Prečo sa sny menia na rozbité kúsky? Prečo keď som bol malý, smial som sa každý deň a dnes hľadám svetlo, no okolo je len tieň? Prečo dobrí ľudia odchádzajú prví? Prečo lož tak často víťazí nad pravdy? Každý nesie svoj kríž, každý skrýva bolesť, no aj po najväčšej búrke raz vyjde nová nádej. Prečo? Pýtam sa stále dokola. Prečo? Kto mi dnes odpovedá? Prečo? Svet sa tak rýchlo mení. No verím, že raz príde lepší deň pre nás všetkých. Prečo keď vyrastieme, strácame detský smiech? Prečo peniaze rozdelia aj vlastný svet? Prečo sa brat otočí chrbtom bratovi? Prečo sa láska mení na cudzie pohľady? Prečo sa bojíme povedať pravdu nahlas? Prečo je dobro tichšie než nenávisť okolo nás? Aj keď padám na zem, znovu sa postavím, kým moje srdce bije, nikdy sa nevzdám. Prečo? Pýtam sa stále dokola. Prečo? Kto mi dnes odpovedá? Prečo? Svet sa tak rýchlo mení. No verím, že raz príde lepší deň pre nás všetkých. Prečo nám Boh dal slzy aj úsmev zároveň? Možno aby sme vedeli, akú cenu má každý deň. Prečo hľadám odpovede, keď ich možno nie? Možno cesta sama ukáže správny smer. Nebudem sa vzdávať, aj keď prídu tmavé dni. V každej rane života sa nová sila ukrýva. Keď sa ma raz niekto opýta, čo si našiel ty? Poviem len nádej, tá ma drží pri živote každý deň. Prečo? Pýtam sa stále dokola. Prečo? Kto mi dnes odpovedá? Prečo? Svet sa tak rýchlo mení. No verím, že raz príde lepší deň pre nás všetkých. Pre nás všetkých.